No čiže sme v Bielsku Biala na prvom svetovom pohári mojom tento rok. Predtým bola vlastne Pietra Ligure, tam som sa nemohol zúčastniť kvôli školským povinnostiam, čiže vlastne prvý race mám až tuto. Je to v podstate aj prvý race tejto sezóny. Tráte sme v podstate už videli a poznám ich trošku aj z minulého roku. Je tam nejaká jedna nová, tu sme si teraz pozreli na trackwalku. Je to v podstate za mňa skoro rovnaké voči tým ostatným. Čiže taká klasická veľká rača, jak minulý rok. Dosť veľa kameňov, v podstate tvrdé trate, vyjazdené už dlhšie roky, ale akože nevidím v tom žiadny problém, mne sa to celkom páči. Čiže zajtra máme vlastne tréning a si to prejdem a potom následne race. Dobrý šmak, panovie. Dobrý šmak. Reprezentácia východu. Východný blok. Here we come. Dobre, je to Boxberg. Je to protein bar. Coconut almond. Dobre, má to 20 gramov proteínu. Nie, pardon, to je tuk. 28 gramov proteínu dokonca na 100 gramov. 400 kalórií má celá tyčinka. Je 50 gramová. Takže má to nejaký... Má 200. Neviem rátať. 400 na 100 gramov. Na 100 gramov, vedel som. OK. Otvára sa celkom ľahko. Ale jemná. Nelepí sa na zuby. Taký 8 z 10. Ale aj dobrá. 10 z 10. 10 z 10 môže byť. Aby sme 10 z 10. Ešte môžeme vypuť. Už sme na ubytku, práve som mi zavrel bránu. A neviem prísť na to, že ako otvorí. A ešte nemá maturitu, to je pohodne. Počúvaj. Je tam taká kladka na vrchu. Na vrchu. Úplne. Tá. No čiže bránu otvoril. Tak dúfam, že všetko pôjde podľa predstav a pôjdeme sa za chvíľku poriadne najesť a tam poviem vyššie. Tak to hemtou nepôjde. Počkaj. Ešte vysvetlíš, ak si sa to naučil, lebo to je extrém. Však neviem, som sa vedieť na lyžiach, tak som sa naučil najprv na zemi a potom na lyžiach. Keďže teraz vlastne bude až už prvý pretek, tak mám za sebou zimnú prípravu. Tá príprava prebiehala tak, že vlastne som robil najprv nejaké objemy, to som robil, čo ma bavilo, behal som, veľa som chodil na ski alpoch, aj som bicykloval na cross country bicykli, potom to prešlo do nejakých intenzít, čiže robil som strašne veľa intervalov, nejaký ten gym, aj tam bolo niečo také špecifické. Myslím si, že v tej príprave som obsiahol všetko, čo sa dalo. Hlavná vec, ktorá bola, že aby som sa nezranil, to som splnil. Bolo tam aj dosť veľa jazdenia v podstate. Mali sme jedno sústredko vo finále Ligure, také kratšie, ale tiež v podstate celkom fajn. Takže myslím si, že robil som, čo sa dalo voči tomu, že ešte som chodil aj do tej školy, musel som to s tým nejako sklbiť. Takže za mňa som celkom spokojný, uvidíme, aké to bude. Čiže máme deň tréningu ráno, pomalinky si tu nejako balím, nejaké veci chystám. Ale keď pozriem, ako je vonku, tak úplne som neočakával, že bude takto. Takže mám na to patričné vybavenie, ale aj tak to nie je úplne ideálne. Takže dneska zažijeme asi pekný zlievací deň na kopci. Dúfam, že premoknem prvú pol hodinu a pôjdem 4 hodiny mokrý. A to už je klasika. Kosa tu je, jak keby končila sezóna a sme v oktobri, ale opak je pravda, sezóna ešte len začína. Sme tu iba so Samom Pavčinom, keďže polka týmu je na penke, doslova. Adam Hanko rehabilituje po ťažkom zápale plúc, takže ten ešte nie je schopný pretekať. Martin zase má rehabilitáciu ruky, keďže si dolámal ruku pri natáčaní videa pre Shimano, tak teraz stále, už to má zahojené, už je akože celkom v pohode, ale stále ešte prebieha rehabilitácia a má také problémy trošku s lopatkou a podobne. Ríško Dandara sa nám rozbil chudák minulý víkend alebo 2 víkendy dozadu na Dusty Days v Kalnici. Takže máme taký trošku že slabší štart do sezóny, ale ja verím, že sa to celé otočí za chvíľku a jazdci budú v plnej sile. Ale tak štartujeme, zajtra sú to prvé preteky pre nás, takéto v endure a už to bude iba jeden víkend za druhým, takže poďme na to. Po obede má byť 11. Na akom princípe funguje táto pumpa? Aha, tak. Také isté počasie jak teraz, no. Dneska vám svieti slnko inak. Hej, okádne, keď budeme chodiť tréning.
dostanú ako po prvej polovici alebo po prvej 3/4 už vlastne no, tréningu. vlastne už sme si dali 3 traily. Akože na to, že jak pršalo a v podstate na vrchu trailov bol aj sneh, tak si myslím, že to bolo dosť fajn. Mal som nejaké technické problémy, ale všetko sa to nejako podarilo vyriešiť. A na to, že tu fakt je napršané, je tu nasnežené, tak tá trať ma prekvapila, že sa to skoro vôbec nešmyká. To je na tom, že celkom fajn. A myslím si, že sme si to prešli, aj sme si niečo ponatáčali na GoPro, čiže zajtra si to môžeme ešte pozrieť pred rejsom. A celkom fajn, ale není aspoň až taká strašná zima. To je výhoda. Zajtra bude asi celkom že pršať. Dobre, kávička na ráno v tomto jesennom počasí. 5 stupňov, či koľko ukazuje? 9 sa zlepšilo. Teplúčko. Hej. Zobrali sme nejaké veci na servis do Štyrku, do Santúru, tak sa ideme pozrieť trošku na zjazd, že zistiť, či nám to chýba, jak nám to chýba, ale ideme sa poprechádzať trošku po tepe, že aké šialenosti si zase vymysleli niektoré týmy. Aj z ničoho vieš, že nemali žiadne bajky plus. Chystám sa na zajtrajšie preteky. Ako hydratáciu používam Voxberg elektrolyty. Je to dôležité, obsahuje to rôzne množstvo minerálov, ktoré sú veľmi potrebné. To si dávam do vody. Keďže nutrície sú veľká téma a sacharidy vlastne hýbu celým športom, na príjem sacharidov používam Total Energy Carbogel, ktorý obsahuje dosť veľa, postupne sa uvoľňujú, za mňa super. Ďalej pokračujem Total Energy Fruit Jelly. Veľmi dobrá vec, keďže tie gely sú neúplne jednoduché na trávenie, tak práve toto Fruit Jelly je akoby taká želatina ovocná, má super chuť, je veľmi dobrá. Používam to tiež. Sport Gel, veľmi dobrá vec, keď viem, že napríklad už nebude nejaká dlhá vec, že mám napríklad už na konci preteku a potrebujem doplniť energiu. Obsahuje to trošku menšie množstvo sacharidov, ale nie je to až také veľké, takže to nezaťaží žalúdok. Ďalej pokračujem magnézium. Magnézium veľmi dôležité, keď človek dostane krče, je to tá vec presne, ktorú potrebuje. A novinka od Voxbergu, proteínová tyčinka, na ktorú sa veľmi teším počas rejsu. A keďže po pretekoch býva človek vždycky unavený, som vyflusnutý, tak potrebujem znova doplniť tie elektrolyty a minerály, ktoré som stratil, takže znova elektrolyty od Voxbergu. Počkaj, ty máš? No, Majky má asi lepšieho trošku. No to je, ja mám ešte takého detského. Ja to len začína. Áno, to sa spraví. Pizza rossa, akože červená. To viac ďaleko, ne? Luboš, ty prečo nemáš muleta? Lebo ja som ešte Lebo on má kuty. On má kuty. Asi by sa nám tiež... Jak by to vyzeralo, keď máš kuty a muletka? Je trocha pikantná, že? Týždeň v Taliansku a majster sveta v hodnotení Pizza s majonézou. Je majonéza. Toto zelené sú riasy z potoka. Chutáme. Chudí ako vyzerá. Nijak. Ale to je to dobré. Akože na langoš dobre. Dneska máme race day, asi vidíte ako je, prší, alebo teda v noci pršalo a teraz je takto zamračené a dosť fúka. Tá predpoveď sa stále mení, takže nikto nevie aké to bude, ale 8:30 štartujem, veci máme v podstate nachystané, takže hádam to bude fajn race a nezmrzneme úplne. No, predčerom sa mi trénovalo celkom dobre, včera sme mali deň voľna, čiže to bola výhoda, že som si vlastne mohol trošku aj oddychnúť a dať sa dokopy. A bolo to celkom fajn, akože mal som nejaké technické problémy a bola strašná zima, to bola nevýhoda, že fakt človek bol strašne vymrznutý, ale bolo to v podstate fajn, všetky trate sme si prešli, v podstate to trošku aj poznáme, si myslím, pozreli sme si nejaké GoPros, čiže pohoda. Ale dneska je teplejšie. Než včera? No. Už neviem poslúchať. Jeden, jedziesz. Next rider from France.